Tak na začiatok vám predstavím našich diskutujúcich, ktorým ďakujem, že prijali pozvanie k nám. Po mojej pravici sedí Michal Kaboš, jeden z producentov filmu Všetky moje deti, ktoré mal... Film mal pred necelým mesiacom premiéru v kinách. Je to koprodukcia z RTVS a okrem toho, že sám o sebe je zaujímavým dielom a spracováva veľmi dôležitú tému, tak zaujal aj tým, že prilákal do kina množstvo divákov. Už dneska je to vyše 15 000, myslím. 17 000 po necelom mesiaci. Čo sa u nás a hlavne pri slovenských dokumentov nestáva bežne. Myslím, že je to v podstate taký rekord v posledných rokov. Ďalej vedľa mňa priamo sedí Miroslava Tomaníková, dramaturgička RTVS. Ktorá sa osobne podielala na viacerých týchto dokumentárnych filmov a spolupracovala na nich dramaturgicky, napríklad aj na tomto konkrétnom, ktorý sme už spomenuli. Ďalej po mojej lavici sedí Barbara Janišová-Feglová, ktorú tiež vítam medzi nami. Je producentkou spoločnosti Hitchhiker Films, ktorá za posledné obdobie vyprodukovala predovšetkým dva výrazné televízne dokumentárne cykly a prvým je Slovenské kino, ktorý ste pravdepodobne už mohli vidieť celý v televízii a druhým je cyklus Prvá, ktorého zatiaľ bol uvedený ani nie v televízii, ale zatiaľ má len takú verejnú kinoprezentáciu, pilotný diel tohto cyklu. No a na záver, ale nie preto menej dôležitý, je Robert Kirchhoff. Väčšina z vás asi videla jeho film Kauza Cervanova, ktorý je taktiež koprodukčným titulom, ale dneska by sme sa mali baviť o jeho inom filme, ale ktorý... V tieni svetopluka. Takže na začiatok na ilustráciu by sme vám radi pustili trailer z filmu Všetky moje deti pre tých, ktorí tento film ešte nevideli. Vašu družka na svaľori, kera vlaker zuminori, zuminori za praško, hop, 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 manga, paštuke, paško, hop, hop. Tri deti, tu spíte na týmto. Áno. Vyhnite toto ešte raz. My to raz. No. Aj, ja. Skôr než predám slovo Michalovi, tak by som ešte chcela povedať, aby sme nezabudli, že medzi nami tu na v prvom rade sedí aj pani Marta Gajdošiková, programová riaditeľka Dvojky, na ktorú môžete tiež smerovať svoje otázky. A myslím, že som zahliadla aj prichádzajúceho riaditeľa audiovizuálneho fondu, pána Martina Šmatlaka, ktorý by tiež mal mať svoje otázky a takisto môžete na ňo smerovať svoje otázky. Takže na začiatok by som sa asi opýtala Mirky Tomaníkovej, ako je vlastne plánovaná, pretože táto diskusia by mala mať také dve úrovne, okrem samotného vymieňania si tých názorov na spoluprácu, možno aj také osvetlenie pre študentov a začínajúcich producentov a filmárov, osvetlenie, ako taká spolupráca prebieha a postupuje. Takže ako to celé prebiehalo, nakedy máte naplánovanú televíznu premiéru tohto filmu a ako funguje vlastne naplánovanie takej spolupráce, to znamená naplánovanie toho, kedy pôjde film do kina, ako bude prebiehať spolupráca, kedy pôjde film do televízie a tak ďalej. Tá spolupráca prebieha už pri koprodukčných rokovaniach, keď vstupujeme do koprodukcie s partnerom. Väčšinou sa pýtame, kedy je plánovaná kinopremiéra, ak teda existuje možnosť, že ten film pôjde do kinodistribúcie. Samozrejme, že tam sú vždy len predpokladané termíny, ktoré sa uzatvoria v zmluve. Nie sme veľmi radi, pokiaľ musíme čakať s televíznou premiérou príliš dlho. Pretože ten film je síce v kinách, ale veľmi sa nám osvedčila taká spolupráca, že film išiel v prvej vlne v kinách, a potom, keď bol podporovaný aj uputovkami, tak sa ukázalo, že tá návštevnosť ešte aj stúpla. Nie každý divák je zvyknutý a chodí do kina na dokumentárne filmy a diváci naopak si žiadajú a je veľký dopyt po dokumentárnych filmoch v
televíznom vysielaní. Druhý problém, ktorý existuje, čo sa týka kinodistribúcie a televíznej premiéry, sú stopáže tých filmov. Snažíme sa dohodnúť s koproducentami na vytvorenie verzií, ktoré sú kratšie, pretože to vysielanie dokumentárnych filmov má svoje štruktúrne okno, má určitú stopáž a častokrát sú tie kinoverzie dokumentárnych filmov tých veľkých väčšie, že ich prekračujú, ale k tomu by možno, že mohla aj Marta Gajdošiková povedať viac. Môžem len doplniť Mirku v tom, že samozrejme je ideálne, keď sa s koproducentmi dohodneme aj na príprave tzv. Televíznej verzie. My radi samozrejme podporíme kinodistribúciu, ale tá lehota uvedenia v televízii z nášho hľadiska máme záujem na tom, aby bola čo najkratšia. Zase naopak kinodistribútery majú záujem, aby bola čo najdlhšia. Nájsť vhodný kompromis je veľmi dôležité pre obidve strany. Ďakujem pekne. Napríklad teraz v prípade filmu Všetky moje deti máme dohodu s koproducentmi aj o príprave televíznej verzie 52-minútovej, ale keďže v tomto prípade ide aj z môjho pohľadu aj o celospoločenskú diskusiu o tej problematike, ktorú tento film rozpútal, my sme pôvodne mysleli, že odvysielame 52-minútovú verziu v júni, ale dohodli sme sa aj s koproducentmi, že počkáme ešte do jesene, že necháme ešte priestor tomuto filmu, ktorý sa veľmi pekne chytil v kinách a určite má ešte perspektívu aj na šírenie prostredníctvom ešte rôznych školských predstavení a cielených ako predstavení. Ale sú filmy, ktoré si myslím, že nemá zmysel dlho čakať, otáľať s vysielaním v televízii, zvlášť keď ide napríklad o špeciálnu kinodistribúciu trebárs v jednosálových kinách v danom regióne. Ako príklad uvediem Banický Chlebiček. Pre nás je to dosť limitujúce, lebo my musíme brať do úvahy jednak teda štruktúru nášho vysielania a keď film ide do kinodistribúcie, ja neviem, niekedy v septembri alebo v októbri a keď sa vyžaduje odstup minimálne 3 mesiace, tak nám sa dostane vlastne ten film už do obdobia takmer sviatočnej štruktúry a potom nás to limituje ako vo vysielaní. No a nechcem teraz dlho hovoriť, určite sa dostaneme ešte aj do ďalších diskusí, aby som si nebrala ja slovo prioritne, lebo myslím si, že sú tu ešte aj iné témy, ktoré chcete rozobrať. Nech sa páči. Ďakujeme, myslím, že kľudne môžete Michalovi posunúť mikrofón. Tak ja tu nebudem nejak zase moc zdržovať, on v podstate to už zaznelo. My sme zároveň ešte práve aj v diskusiách s televíziou, jednak aj s Českou televíziou práve vyrobili aj 52-minútovú verziu, ktorá je samozrejme aj zaujímavejšia pre zahraničné televízie a vôbec aj sales agentov, ktorí ten film potom ďalej ponúkajú a predávajú. To znamená, že keď máte film, ktorý má 70, 80, 90 minút, tak potom samozrejme nie je jednoduché ho predať v zahraničí. To znamená, že aj ten trh je ďaleko viac limitovaný, takže to bol tiež jeden z tých dôvodov, prečo sme vyrobili 52-minútovú verziu. A zároveň aj tým sme vyšli v ústretí jednak aj Českej televízii a aj RTVS, lebo samozrejme ani jeden z koproducentov samozrejme nemá záujem na to, aby ten holdback bol nejaký extrémne ako dlhý. To v podstate za producentov asi by som tak povedal našich. Ale už samozrejme tie jednania o tej televíznej verzii už boli pri Českej televízii, lebo v podstate už to bola aj ich požiadavka, že ten film sa mal vysielať a v podstate za nás, ako za producentov, to, čo je asi také, treba mať na pamäti pri spolupráci s RTVS, je, že keď televízia vstupuje do projektu, tak ten musí byť vyrobený de facto v tom istom roku. A to znamená, že pri tomto type filmu, ktorý sme nakrúcali alebo robili sme na ňom 4 roky,
tak nie je možné to urobiť na začiatku. To znamená, že tam už v momente, keď ten projekt sa chýli ku koncu, tak začínajú tie jednania. V tomto zmysle samozrejme zase treba hľadať iné zdroje financovania, čož v našom prípade bola média, ktorá nám umožnila dlhodobo sa venovať téme. A potom samozrejme audiovizuálny fond, ktorý podporil tento projekt, aby sme mohli skutočne ísť do hĺbky a venovať sa nakrúcaniu s jednotlivými protagonistami, lebo v rámci jednoho roku by to nebolo možné vôbec natočiť a realizovať. Ďakujem. Teraz by som sa rada opýtala Roberta, že ako prebiehala jeho spolupráca s RTVS v prípade kauzy Cervanova a naprogramovanie celej tej premiéry a toho, že film pôjde aj v kinách, aj v televízii. Ďakujem. Tak ja by som najskôr začal tým, že poďme hovoriť o RTVS. Práve idem z demonstrácie pred ukrajinskou ambasádou, pred ruskou ambasádou proti okupácii Ukrajine. Hovorím to v čase, keď vlastne skončilo tých 25 rokov nejakého prímeria a začína studená vojna. Budeme hovoriť o RTVS pred prezidentskými voľbami, ktoré sú zajtra. Takže musím to spomenúť, že túto diskusiu vlastne absolvujem kvôli tomu, že som to slúbil a musel som týmto začať. Pardon. Čo sa týka mojej spolupráce s RTVS a projektu Kauza Cervanova, ja som to už povedal predtým, kto to sledoval, tak to asi vie, že ja som ten film pripravoval nejakých 8 rokov a za tých 8 rokov som sa okrem iného snažil spolupracovať so Slovenskou televíziou na tom filme. Napokon bolo to za pani Tomanikovej alebo pána Kočnera. Už si nepamätám presne, kedy sa to podarilo prelomiť. Podarilo sa to prelomiť a Slovenská televízia vstúpila do toho filmu, keď už ten film bol dokončený, keď si už pozreli. A vlastne vstup tej Slovenskej televízie bol iba vecný. Môžem to hovoriť? Týkal sa archívnych materiálov v dĺžke, ja neviem, nejakých 10 minút alebo menej a jeho prepisu, takže nebol finančný. Na oplátku sme my vlastne sa dohodli na tom, že Slovenská televízia ten film môže vysielať. Ten film má 100 minút, keď tu zaznelo, že víta sa 52-minútová verzia, tak ja absolútne chápem vlastne tento argument, že tie slovenské televízie sú, tie televízie sú tak ako keby nainštalované, že tá 52, ten 52-minútový formát je ideálny. Ja mám pocit, že my sa všetci snažíme, teda budem hovoriť za seba, ja sa snažím robiť filmy, keď robím film pre kina, tak robím ako kinematografický projekt, alebo snažím sa ho robiť ako kinematografický projekt, a keď robím televízny film, tak to robím ako televízny film. Čiže medzi tými dvoma vecami nejak rozlišujem. V prípade kauzy Cervanova išlo o kinematografický projekt a toho sa týkala aj vlastne tá stopáž a dĺžka. My sme vlastne za tých 8 rokov bez podpory Slovenskej televízie žili alebo pracovali z toho, čo nám dal Audiovizuálny fond a Ministerstvo kultúry. Vďaka ním sa hlavne podarilo ten film natočiť. A potom vlastne v tej druhej fázi do toho vstúpila Česká televízia, ktorá prispela vlastne veľkým vecným vstupom. Takže neviem, či to dostatočne, či som dostatočne odpovedal na to. Aha, ešte musím povedať jednu vec. Čo sa týka toho vysielania, väčšinou je to pol roka po distribúcii toho filmu. Pokiaľ ten film prejde kina, prejde nejaké festivály, tak potom sa uvedie v slovenskej televízii alebo v televíziách. Tých dôvodov je viac. Jedným z tých dôvodov je aj to, že vlastne my sa za toho pol roka snažíme ten film prezentovať tak, ako bol nakrútený, teda v kinách. A druhý ten dôvod je aj ten, že vlastne ako náhle je to odprezentované v slovenskej televízii alebo v televíznom vysielaní,
tak sa dostane síce k väčšiemu počtu divákov, ale stane sa vlastne taká vec, že zrazu sa ocitne na nelegálnych serveroch, ľudia si ho sťahujú a my s týmto postupom samozrejme nesúhlasíme, nikomu sme nedali súhlas tento film takto šíriť, takže proti tomu musíme nejakým spôsobom bojovať a toto sú vlastne tie rizika. Väčšinou je to aj kvôli tomu, že teda ten film už videl taký počet divákov, aký sme očakávali, alebo že vlastne tá distribúcia nejakým spôsobom saturovala očakávania toho distribútera alebo producenta. Keď bol teraz vysielaný film Kauza Cervanova v Slovenskej televízii, tak to už poviem tak na záver, je to v podstate na okraj. Myslím, že sa nikomu nič nestane, keď to poviem. Tak mi volal programový riaditeľ Slovenskej televízie, pán Búza, a hovorí mi, ozvali sa, nechcú, aby sme ten film vysielali, ale my ho vysielať budeme. Nakoniec ho vysielali, síce sa posunulo to vysielanie, vraj ste mali preto nejaké špeciálne dôvody, ale som rád, že sa odvysielala, že tá televízia sa za ten film nejak postavila. Ďakujem. Ja by som možno ešte k tomu úvodu, že samozrejme, že sa... Žiadne špeciálne dôvody sme nemali, jednoducho bol športový prenos, ktorý posunul o 20 minút vysielanie a film bol úspešne... Divadlo, pardon, nie prenos. Divadlo, ktoré bolo z Martina 7 dní do pohrebu, presne, ktoré pôvodne bola plánovaná minúta až 90 minút, ale sa mal vyše 110 alebo 120 minút malo to predstavenie, takže to nebolo možné nejako zostrihnúť a plánuje sa minimálne s trojtýždňovým predstihom, dokončoval sa zostrih divadelného predstavenia asi týždeň pred vysielaním. Takže žiaden zámer ako v tom nebol. Práve kvôli dĺžke aj téme ako filmu. Ten film bol vhodne zaradený do okna dokumentárneho filmu a myslím si, že bol s úspechom odvysielaný, pretože mal nadpriemerné podiely vo vysielaní a videlo ho vo vysielaní RTVS takmer 50 000 divákov. Bol to najúspešnejší film v kine, hej, v kinách, v kinodistribúcii za uplynulý rok a mal okolo 8 600 divákov. Dobre, hovorím, pán Kirchhoff? Ja by som vás trocha opravil, bol to najúspešnejší dokumentárny film. Myslím, že bol najúspešnejší klubový film distribútora slovenských filmových klubov, ktorý to distribuoval. Tak, čiže chcela som tým len podporiť to, že ste povedali, že vlastne keď sa dostane ako potom do televízie, tak dostane sa k väčšiemu počtu divákov. Ja považujem za úspech, že dokumentárny film určite vzbudil záujem už samozrejme aj podporou tej kinodistribúcie, aj po uvedení v klubových kinách, tak tých 50 000 divákov na dokumentárny, slovenský pôvodný dokumentárny film je, si myslím, že veľký úspech. Takže ďakujem. Ďakujem. No, chcela som ešte k tej Ukrajine. Samozrejme, že je to dôležitejší problém, ale zase my sme tu na ako filmári a filmoví novinári, takže rozprávame sa o tých veciach tou cestou, ako dokážeme. Samozrejme, ale môžeme sa k tomu kľudne vrátiť aj tým, že ďalšiu ukážku, ktorú máme prichystanú z produkčnej, koprodukčnej dielne Roberta Kirchhoffa, sa volá V tieni svetopluka. Je z cyklu Film a spoločnosť a je možno, že o tom, ako súvisí audiovizuálne v prostredie s politikou, tak by sme si ju mohli pustiť a potom budeme mať ďalšie otázky. A sme si vytvorili zo svetu pluka kráľa, neprešiel ani rok a už sa ako kráľ označuje aj jeho predchodca Rastislav. Ide o prejav aj deficitov v našom národnom vedomí. Ako keby sme si neuvedomovali, že Slováci za posledných 100 rokov urobili taký modernizačný a civilizačný pokrok, ktorý nie je porovnateľný so žiadnym iným národom v Európe. Ako keby sme potrebovali sa vymedziť vo vzťahu k našim susedom, vo vzťahu k niekomu inému a vylepšiť si, dotiahnuť dejiny a urobiť nejakými lepšími a krajšími. Tento film bol nakrútený v roku 2012 a odvysielaný bol až s nejakým 3/4-ročným odstupom. Nebolo to kvôli uvedeniu v kinách, z akého dôvodu to bolo podľa teba? Písalo som o tom aj v novinách, aké to boli dôvody. Som rád, že môžem odprezentovať vlastne aj tento film, ktorý mám rád. A aj cyklus, pod ktorým vznikol. My sme prišli s takým nápadom
začať pracovať na takom voľnom cykle autorských dokumentárnych filmov, ktoré mapujú spoločnosť z rôznych uhlov a hľadisk, predovšetkým sociologický alebo ako sociálne filmy. A jedným z prvých týchto filmov bola téma extrémizmus alebo prejavy extrémizmu. Rozprával som sa o tej téme s Kubom Juleným, ktorý bol režisérom tohto filmu. On prišiel s takým, podľa mňa, unikátnym nápadom a postrehom, ktorý si všíma aj málo ktorý novinár, ako je ten krajný extrémizmus spojený vlastne s tým mainstreamom politickým, aj z tej najvyššej politiky. To znamená, ako sa zrazu všetci zhodnú na tom, že taký nezmysel, ako je socha kráľa Svetopluka, je našim symbolom a vracia nás niekde do nejakých historických lapsusov, teda do tých období minulých, keď sa tie dejiny interpretovali, ako sa chceli, alebo ako sa potrebovali interpretovať. Takže vlastne nakrútiť takýto film chcelo aj nejaký taký záber ľudí, ktorí mali názory, ktoré možno z toho hľadiska, keď sme ten film dokončili, neboli príliš pohodlné. A ja si pamätám, začalo to celé tým, že dramaturgia Slovenskej televízie, pretože ten film bol podporený v zmluve so štátom a vo väčšej miere, myslím, audiovizuálnym fondom, tak o tej zmluve so štátom by sme mohli tiež hovoriť potom neskôr, ale vlastne dramaturgia Slovenskej televízie povedala, že má problémy s istými formuláciami v tom filme a s istými spojeniami v tom filme. Vyjadrovali sa dosť nejasne a po tých schvaľovačkách dvoch, mám pocit, ten film nebol schválený, neprešiel tým schvaľovacím procesom a hľadali sa dôvody prečo. Ja som žiadal protokol, kde mi napísali, že ten film sa neschvaľuje kvôli tomu, že je slabý alebo že je podpriemerný, teda nesplňa umelecké kvality. Na to, do toho vstúpili novinári, ktorí sami od seba sa začali zaujímať o ten film, prečo sa toto stalo. A vlastne ďalšia tá diskusia sa riešila pomerne nešťastne cez novinárov. Nakoniec sme sa stretli s vedením Slovenskej televízie a zhodli sme sa na úpravách toho filmu. Ja som si bol vedomý, že k veľkým úpravám toho filmu nemôže prísť, pretože by to bolo aj proti môjmu presvedčeniu, aj proti presvedčeniu režiséra toho filmu. Takže sme urobili nejaký konsenzus a dohodli sme sa vlastne na úpravách, ktoré môžu tomu filmu pomôcť, dramaturgických úpravách. Trvalo to, myslím, 2 alebo 3 mesiace. Nakoniec s pomocou šéfa rady Slovenskej televízie alebo rozhlasovej televízie Slovenska, vtedajšieho Mira Kolára, ktorý bol vlastne už zúčastnený pri tom schvaľovacom procese, pretože ja som na to upozornil radu Slovenskej televízie, že sa mi to nepáči a že to zaváňa cenzúrou. No a keď teda sme sa tak zúčastnili, navyše bol vymenený dramaturg, miesto neho nastúpila pani Tomaníková, tak už potom k tej dohode prišlo pomerne ľahšie, že? A nech dopovedal. Aha. A potom sme vlastne čakali, ako Slovenská televízia tento cyklus odprezentuje. My by sme veľmi radi v ňom pokračovali, pretože tých tém je hrozne veľa, ktoré sme mali rozpracované a ktoré sme vlastne dali do placu. A ona odvysielala prvý film, ktorý robil Miro Jelok, ktorý vlastne pojednával o migrantkách a o ženskej migrácii. Volal sa Zasľúbená zem, prosím vystupovať. Ten odvysielali v septembri a film V tieni kráľa o Svetopluka odvysielali, myslím, o pol roka neskôr, alebo tak nejak, nepamätám si to presne. Ja som sa nedozvedel, prečo tam bol taký sklz, ani prečo ten film vysielali pred polnocou, možno tam bol nejaký prenos divadla, ale vlastne mne sa zdá, že keď vlastne tá Slovenská televízia vykazuje každoročne, koľko projektov bolo vo verejnom záujme a koľko projektov podporila v rámci zmluvy so štátom, tak samozrejme, že tento projekt alebo tento cyklus
firma spoločnosť z môjho pohľadu spĺňala všetky atribúty projektu verejného záujmu. Myslím, že by sa teraz pani Tomániková mohla k tomu vyjadriť a na záver aj povedať, že akú budúcnosť možno má tento projekt, či nejakú ešte má. Ten projekt prišiel do súbehu námetov sociálnych dokumentov, ktorý bol vyhlásený. Zhodou okolností som ten projekt posudovala ja. A tiež považujem tú komunikáciu cez novinárov za nešťastnú. Myslím si, že ten dramaturgický stret bol možno, že o osobných antipatiách, pretože Robert je prchký a pôvodný dramaturg je tiež prchký, no, si myslím. Ja si myslím, že áno, pretože my sme sa potom veľmi rýchlo dohodli. A, tak nejako to vnímam. Ja som si potom ten film pozrela a myslím si, že televízia môže mať a normálne oprávnené dramaturgické výhrady a na tom sme sa potom zhodli, urobili sa úpravy filmu, takže ja som teda fakt nemala pocit cenzúry, Robert. A ešte si niekto z vás pamätáte, že v čom spočívali tie dramaturgické úpravy? Ja si spomínam. Tam boli zábery, čo sa týka z parlamentu. Návštevy parlamentu, ten, kde ten chlapec ukazoval, nie, kde ten chlapec ukazoval ten prostredník stýčený, to sa upravovalo, potom sa upravoval komentár, čo sa týka faktov, že. Ja tu nerad hovorím, musím to povedať, je to troška zásah do vlastnej kuchyne, ale ja som poučený vlastne tými ľuďmi, keď človek číta knižky z toho filmu alebo rozpráva sa s ľuďmi, ktorí v 60. rokoch robili filmy v komunistickom Československu, tak vlastne oni často hovoria o tých formách tej cenzúry, či je to autocenzúra, alebo potom, či je to taká skrytá cenzúra, alebo priama cenzúra. A jedným zo spôsobom, ako sa tej cenzúre snažili vyhnúť, bol tzv. Bielý pudlík. To znamená, že oni tomu cenzorovi vždycky podstrčili nejaký fakt alebo nejakú situáciu, ktorú ľahko oželeli. Vedeli, že sa to vyhodí, že to vzbudí pozornosť, ale ten film ostal zachovaný. Takže chvíľkou to bojovali a potom to vyhodili. No a ten prostredník pred paškom či pred parlamentom, to bol Bielý pudlík. My sme vedeli, že keď sa toho zbavíme, tak ten film možno ostane zachovaný. Ale že by sme to robili takto účelovo, sa nedá povedať, samozrejme. Ja si myslím, že tie hlavné pripomienky to boli niekoľkostránkové listy dramaturga pána Valoviča, ktorý napísal, že, a ktorý aj povedal v našich diskusiách, že ten film, že nezdieľa názory naše a že má opačný názor a že ten film je nevyvážený a že uráža predstaviteľov tohto štátu, vrátane pána, Bože, jak sa volal ten Eštebák, ktorý písal Ficovi prejavy. Machala, ktorý napadol Tomáša Janovica. No tak bola tam taká situácia s pánom Drahoslavom Machalom a s Tomášom Janovicom, ktorá vlastne bola celá ohrozená. Tvrdili, že to tam nepatrí. Ja si myslím, že to tam patrí, pretože ten človek verejne prezentuje extrémistické názory a vlastne súvisí aj s čelnými predstaviteľmi tohto štátu, keďže píše premiérovi tejto krajiny prejavy, alebo písal donedávna. A my sme to vlastne, ak si teda dobre na to spomínam, ja som vždycky na tieto poznámky dramaturgie slovenskej televízie sa snažil reagovať vecne a presne mám tú komunikáciu odloženú. Neviem, či tam bola nejaká prchkosť. Ak tam bola nejaká prchkosť, tak vám musím povedať jednu vec. Mňa poburuje, keď niekto po roku 89 povie, že vo filme by nemal byť názor, ktorý nejakým spôsobom, podľa mňa pravdivo, pomenúva situáciu okolo vlády Roberta Fica a strany Smer. To tam musí byť jednoducho, pretože ja si to myslím, ja ten názor zdieľam. Mali sme tam aj protinázor a prezentovali sme ten film ako film, ktorý vlastne
je esejou o soche kráľa Svetopluka. Tí ľudia sa k tej soche utiekajú, patria tam rovnako, ako patrí strana Smer ku Kotlebovi. Takže ak to vidím na vlastné oči, čítam to v novinách, tak skrátka je to moje povolanie povedať to vo filme. A keď mi niekto povie, že to tak nemá byť, pretože ten jeho pohľad je iný a že on s tým nesúhlasí, tak jednoducho ma to pobúri. A pobúrilo to nielen mňa, ale aj režisera toho filmu, ktorý rozhodne nie je prchký. Tak ja si myslím, že predovšetkým nekorektné, ak to nemáme pána Valoviča, rozprávať o tom, že v čom bol ten spor. Keby som to bola vedela, tak si tú komunikáciu donesiem. Ja si za tým, čo som povedala, tak za tým si stojím. My sme sa nakoniec dohodli, film sa odvysielal, takže bez dramaturga by som túto tému naozaj neotvárala. Ja si myslím, že tú tému môžeme posunúť ďalej s tým, že každý povedal svoj názor a máme tu ešte aj ďalších hostí a môžeme sa k nemu vrátiť neskôr, ale zároveň napriek tomu, že chcem nechať záverečnú polhodinu pre otázky z publika, tak v tejto chvíli, než sa posuneme k ďalšiemu projektu. Áno? Na obranu Slovenskej televízie, aby ste vedeli, aby to nebolo také jednofarebné. Ospravedlňujem sa, nepovedal som dôležitú vec. Slovenská televízia má nad sebou orgán, regulačný orgán, ktorý sa volá Rada pre vysielanie a retransmisiu. Tento orgán niekoľkokrát sa prejavil podivuhodným spôsobom, keď vo vysielaní, alebo za vysielanie Slovenskej televízie, ktoré bolo odvážne, buď sa tomu otočil chrbtom, alebo dokonca dal Slovenskej televízii pokutu. Bolo to v prípade lampy Štefana Hríba o kauze Cervanovej, kde dostala televízia astronomickú sumu 50 000 eur, myslím, a prehrala je na najvyššom súde však. A druhýkrát vlastne sa takto čudne zachovala v prípade vysielania filmu Zuzi Piusi Nemoc tretej moci. V oboch prípadoch vlastne ide o odvážne témy, ktoré sa priamo dotýkajú teda ľudí, ktorí nejakým spôsobom hýbu vecami v tomto štáte. Takže tá rada pre vysielanie retransmisiu samozrejme si môže nájsť vždy nejakú palicu a nájde si dôvod, ako tej televízii udeliť pokutu a práve tí ľudia, ktorí tie peniaze nemajú, ako je vedenie Slovenskej televízie a ktorí sa vlastne, kde sa snažia hospodáriť, dúfam, s každým centom, tak je to pre nich ako niekedy až existenčné, alebo je to pre nich veľké ohrozenie. No, to som chcel len dodať, pardon. Ďakujeme. Takže nech sa páči, ak sú nejaké otázky z publika, tak teraz je tu priestor, skôr než prejdeme k ďalšiemu projektu. Ak nie, tak si môžete rozmyslieť na tú záverečnú polhodinu. Áno? Nie, my to nahrávame. Ja som sa chcela ešte spýtať, lebo odpadla tu tá otázka, teda na Slovenskú televíziu, že či ráta v budúcnosti s ďalšími dielmi tohto tvojho cyklu. Keď ho prihlásite do centrálneho registra námetov, tak to teraz prebieha tak, že dramaturgia to posúdi, posúdime to na dramaturgickej rade, prineste témy, Robert. Môžem? A pani Gajdošiková sa k tomu nechcela vyjadriť? Mirka Tomaníková spomínala, že bol súbeh námetov na sociálny dokument. My sme z toho súbehu, nepamätám si už, koľko nám prišlo námetov, vybrali vlastne 10 dokumentov. A z týchto 10 dokumentov dva boli Film a spoločnosť. Pán Kirchhoff podal samozrejme ako námet na cyklus, ale my sme vyberali solo dokumenty sociálne, čiže to nemôžete poprieť, že išlo vlastne ako o súbeh na sociálny dokument. Je to zámer producenta, ako vyrobiť cyklus, aj prezentovali ste ho ako voľný, teda cyklus voľných dokumentov na tému Film a spoločnosť. Takže nič nebráni tomu, aby ja neviem, ďalšie dokumenty z tohto cyklu boli podané na centrálny register námetov a dramaturgická rada posúdi, či tá téma ako tých ďalších. Vyberali sme, rozmýšľali sme nad tým, tam bolo aj postavenie učiteľa napríklad, že to bolo v rámci tohto vášho cyklu tiež. Nie? Bolo mi, Mirka? Nie? Tak dobre, možno, že si to akože milím teraz niečím, ale... Pani Olgy Hromovičovej, tak by
by som len doplnil. Áno. Ono to tam podané bolo, ale bolo to zamietnuté. Takže, áno, čiže my sme si vybrali dve solové témy z toho cyklu. Pôvodne to malo byť napríklad tie migrantky mal byť ako dvojdielný dokument, ale nakoniec malo to byť o emigrantkách a migrantkách, že ak si pamätám na začiatku. Áno, to bolo hotové. Prosím vás, ešte začiať z Ivana Kočnera mi bolo povedané, že ak teda tú tému už dúfam uzavrieme, že to bolo počas schvaľovania a boli tam prítomní aj autori týchto filmov, ktorí tu možno sedia. Ten človek vstal a povedal, ak sa to bude niekedy vysielať, bože, tie slova boli pravdivé, ak sa to bude niekedy vysielať, tak sa to bude vysielať okolo polnoci, keď to nebude nikto môcť vidieť. A druhá vec, nikdy v živote už neschválime žiadnu časť tohto cyklu. To bolo za Ivana Kočnera, možno sa tam niečo zmenilo, ale je pravda, že ani tú druhú várku, ani jeden film mi nikto neschválil z toho celého. Takže mám skúšať znova asi. Podľa mňa určite vyskúšaj znova. Dúfam, že aj táto diskusia prispieje k tomu, že sa to možno, že zmení, to hodnotenie. V tejto chvíli by sme sa mali posunúť k našej ďalšej hostke, ktorú by som rada predstavila ukážkou, áno, ale z tvojej tvorby, ukážkou pilotného filmu z cyklu Prvá o Magde Lokvencovej Husákovej a potom by sme vlastne sa tematicky presunuli k tomu, keď vzniká nie film, ktorý je primárne pre kina, ale film, ktorý je primárne pre televíziu alebo teda cyklus dokumentov. Klamali pri svých projevech všechny. Podváděli stranu a její volené orgány. V tom čase bolo takých žien veľmi veľa, samozrejme, na Slovensku, ktoré buď sedeli za svojimi mužmi, alebo pikali za svojich mužov a tak ďalej. Tie 50. roky boli vražedné. Zľutujte sa nado mnou. Pozrite sa na mňa, na takú, aká som, a nie len a len v súvislosti s Husákom. Verila som, že poctivým, pracovitým ľuďom dáva strana všetky možnosti a oceňuje ich len podľa toho, ako žijú a konajú oni sami. Už od septimi na gymnáziu som bola komunistkou, bez prihlášky v strane. Založila som a viedla divadelný krúžok. Tak možno na začiatok pre tých, ktorí ešte nevideli tento pilotný film, bolo zaujímavé, keby si v stručnosti predstavila ten projekt a vlastne čo je jeho víziou. A druhá otázka v zápäti bude, ako sa tebe dramaturgicky spolupracuje, respektíve ako funguje tá spolupráca s dramaturgiou z RTVS, to znamená, či už máte napríklad schválené všetky tie diely dopredu, alebo ako vlastne fungujú tie nejaké sedenia a tie komentovania tých jednotlivých tém. Cyklus Prvá je vlastne, pracujeme na ňom vyše roka. Doteraz vzniklo z 15 tém 13 treatmentov a jeden pilot, ale teda vo vysielacej kvalite. Je to cyklus dokumentárny cyklus portrétov o nežijúcich protagonistkách nedávnej slovenskej histórie. Ide o čisto televízny projekt, respektíve takto bol koncipovaný od začiatku, s tým, že samozrejme po odvysielaní v televízii budeme uvažovať o alternatívnej distribúcii, respektíve o iných formách distribúcie v zmysle na školy a podobne. Projekt bol podporený, teda vznikol vďaka podpore samozrejme audiovizuálneho fondu aj teda vo fáze vývoja, aj pri výrobe pilotu a vďaka koprodukcii z RTVS. Musím povedať, že na rozdiel možno od iných projektov túto tá spolupráca prebiehala pomerne hladko a trúfam si povedať, že to bolo kvôli takej jednoznačnosti a jednoznačnosti tej témy, transparentnosti úplne všetkého, že vlastne tam nebol... V podstate sme neriešili žiadne spory, musím povedať, alebo že neriešili sme žiadne také prekážky, myslím, také, že projekt by bol nerealizovateľný, alebo skrátka išlo to celkom dobre. V prípade akých projektov to bolo ináč? Som tu kvôli prvej teraz, takže
Nie, sú tu kvôli celkovej spolupráci s RTVS. Myslím si, že tak ako aj iní producenti prichádzame s projektami alebo námetmi, ktoré sú sa v istom období ocitnú v takých priaznivých okolnostiach alebo nepriaznivých okolnostiach. Môže to byť samozrejme spôsobené tým, že naše ambície sa nestretávajú s potrebami tej televízie alebo dojde k nejakému aj vzájomnému nepochopeniu. Skrátka, môže to byť samozrejme o tom, že ten projekt nie je dobre pripravený. To hovorím úplne otvorene, že tú skúsenosť mám, že proste sme si mysleli, že niečo je dobré a nebolo to dobré. Takže objektívne to nebolo dobré. Takže napríklad aj preto to. Aké sú možno, že keď sme sa k tomu dostali, vlastne možno tie vaše problémy, na ktoré narážate, že tie projekty nespĺňajú to, čo by mali spĺňať? Ja by som to nenazývala tak, že projekty nespĺňajú to, čo nemajú spĺňať. RTVS má určitý balík peňazí a má určité témy, ktoré absentujú v tom vysielaní. Ten súbeh námetov je otvorený, nie je zatiaľ tematicky vyšpecifikovaný, že by sme si objednávali nejaké konkrétne témy. To znamená, že autori nám ponúkajú rôzne témy. Z nich si my vyberáme. To, čo nás obmedzuje, sú poprvé peniaze, po druhé vysielací čas, po tretie sú tam nejaké vysielacie okná a určitý počet programov, ktoré si vyberáme. Rovnako aj pri tom finančnom marazme musíme myslieť na také veci, ako sú okrúhle výročia, teraz, ja neviem, rezonuje 70. výročie SMP, prvá, druhá svetová vojna a tak ďalej. Čiže my výhľadovo musíme pracovať s týmto všetkým. Hneď ako nám príde nejaký projekt, tak je veľmi dobré, pokiaľ obsahuje čo najviac informácií. To znamená, že je tam rozpočet, sú tam definované požiadavky, aký koprodukčný vstup požaduje ten partner od nás, či je to finančný, či je to vecné plnenie. Je veľmi dobré, pokiaľ sú tam napríklad požiadavky na vecné plnenie, tak uviesť aj výrobný plán, pretože RTVS vyrába kvantum programov a my vieme poskytnúť aj vecné plnenie, len potrebujeme vedieť, kedy, pretože ono sa to všetko kapacitne musí naplánovať. Druhá vec, ktorá je, nie vždy bývajú tie témy dostatočne rozpracované. Niekedy tam nie je režijná explikácia, niekedy nie je konkrétny zámer. Niekedy dávame tie projekty prepracovávať, lebo téma je napríklad veľmi zaujímavá, ale tie naše požiadavky do vysielania, to, čo nám absentuje aj s porovnaní s obsahom iných programov, sú trochu iné. To znamená, že záleží aj na tom koproducentovi, aj na tých autoroch, že či sú ochotní to korigovať. Niekedy sa to berie, takže pokiaľ ten koproducent povie, že toto je jeho autorský zámer a on z toho neupustí a tie naše predstavy o programe sú iné, tak jednoducho my nemôžeme nikoho prinútiť na silu, aby menil svoj námet alebo aby ho upravoval. A niekedy tá komunikácia vyjde, že ten autor dokáže vyrobiť niečo aj na objednávku, dokáže upraviť ten námet. Samozrejme, že to vždy limitujú finančné prostriedky. To, na čom sa zrážame, je to, že my máme nároky na tých koproducentov, aby niečo upravili. Zároveň nemáme také finančné prostriedky, aby sme tie úpravy mohli napríklad uhradiť, alebo aby sme vedeli navýšiť ten koprodukčný vklad a podobne, ale ja si myslím, že vždy to je len otázka komunikácie. Čo sa dá, čo sa nedá, akým spôsobom si vieme výjsť v ústretí, či sa to týka kinopremiér, či sa to týka vysielania, či sa to týka koprodukčných vkladov. Ja chápem ambíciu tých autorov, že si chcú urobiť ten svoj projekt alebo ho realizovať presne podľa svojich predstav. Iná vec je tá, že nevždy si dokážu vykryť dostatočný počet finančných prostriedkov. Rovnako sme obmedzovaní časovo. Hej, ten projekt sa naozaj musí ukončiť v tom finančnom roku, v ktorom sa ukončuje, pretože my sme viazaní aj na štátnu pokladnicu, tie finančné prostriedky sa jednoducho musia vyúčtovávať a my s tým nič neurobíme, musia sa vyúčtovávať
musí sa to uzatvoriť. Čiže naozaj je to o veľa, veľa komunikácie, o veľa, veľa kompromisoch. Ale ja nehodnotím tú spoluprácu ako zlú. S veľkou väčšinou koproducentov sa naozaj vieme dohodnúť. Nič iné ako kompromis nám nezostáva a nemyslím si, že tie kompromisy sú zlé, lebo ja si myslím, že tie slovenské dokumenty sú kvalitné, dostávajú cenu a my sa z toho len tešíme. Ďakujem. Taký posledný okruh tematický, ktorý by som otvorila predtým, než prejdeme k otázkam aj z publika, aj medzi nami, ktoré sa týkajú najrôznejších tém, od dramaturgických až po finančné. Nemusíte sa viazať na tie témy, ktoré sme tu ako keby náčali. Tak by som rada odcitovala z nového čísla časopisu Kinečko z rozhovoru Petra Kerekeša s Filipom Remundom, ktorí sa bavili práve o televíznej práci a kde Peter Kerekeš ako keby závidí tomu českému prostrediu nejaký spôsob tej spolupráce. A samozrejme, že budete mať priestor na to reagovať, je to len otvorenie nejakej otázky, ktorá by sa týkala možno, že programovej vízie. Takže Peter Kerekeš sa pýta, kurva, ako je to možné, že robíte už druhú sériu českého žurnálu a nemáte s tým problémy? U nás až na 2-3 výnimky sa robia same nekonfliktné projekty o minulosti, portréty, štatistické filmy, naša televízia je úplne priposratá. Ako ste to dokázali? Remunda na to odpovedá. Všetko sa zmenilo s príchodom nového vedenia, ktoré po našom námete českého žurnálu siahlo s pomerne veľkou dávkou nedôvery, ale nakoniec to riskli a my sme dostali možnosť nakrútiť v priebehu jedného roku 5 filmov. Zistili, že sa dajú nakrúcať aktuálne témy, ktoré majú presah a zasiahnu nielen televízne publikum, ale záujmu na festivaloch autorských filmov. Tieto filmy mali veľkú mediálnu odozvu a veľmi slušnú sledovanosť. Tak si asi vyhodnotili, že televízia potrebuje veľmi provokatívny a kontroverzný formát a preto s nami aj naďalej spolupracujú. Koment Kerekeša v zátvorke. Škoda, že Kinečko nečítajú ľudia z programového vedenia RTVS. Ale vždy je to otázka, či sme neprekročili nejakú hranicu a či nás ešte budú potrebovať. Ja si myslím, že je to výmenný obchod. My sme radi, že môžeme slobodne tvoriť a televízia potrebuje program, ktorý bude na hrane. Bude provokatívny a bude vytvárať rozporuplné reakcie. Robia si takto alibi, aby im nikto nemohol vyčítať, že idú proti srsti politikom a zriadeniu. Po srsti, pardon. A divím sa, prečo to tak nie je aj na Slovensku. Minule sme mali prednášku na VŠMU a zastavil nás jeden novinár, ktorý nás vyzýval, aby sme prišli nakrúcať na Slovensko, pretože potrebuje filmy, ako je Dobrý židič Smetana. Nechápem, prečo sa to u vás nedeje. Možno preto, lebo v televízii sedia konzervatívne uvažujúci ľudia, alebo preto, že televíziu ovládajú politici. Ja neviem, nás sa tiež pýtajú, či nás televízia cenzuruje, ale ja musím zaklopať, že zatiaľ sa nám to nestalo. Neviem, čím to je. Možno, že mafiáni u nás neveria v silu dokumentu. Takže to je citát z rozhovoru a Peter Kerekeš má vlastne dve otázky, ktoré odkázal, ale ma poprosil, aby som sa opýtala. A jedna je, či plánuje RTVS výrobu dokumentárnych filmov s aktuálnymi spoločenskými témami a druhá prípadne rozmýšľa nad možnosťou cyklu, ako je Český žurnál, 4 v tom a podobne. Takže môžem sa opýtať buď pani Tomaníkovej, alebo ak chce reagovať pani Gajdošiková. Môžeme aj ja. Ja si nemyslím, že RTVS je priposratá. To teda určite nie. Ani si nemyslím, že robíme neaktuálne témy, ani že nejdeme do kontroverzných tém. Práve sme dokončili filmy o slovensko-maďarských vzťahoch, ako je Felvidek, Horná zem, Hodina diepisu, ktorá otvára kontroverzné témy, ktorá približuje divakom kontroverzné témy. Veľmi aktuálna téma je aj rómska téma. Práve sa dokončili Všetky moje deti a podobne. Naozaj si nemyslím, že slovenská televízia je vo svojom vysielaní priposratá. Slovenská televízia má len nepomerne menšie množstvo finančných prostriedkov ako Česká televízia. Česká televízia si môže vyberať, ktorý dokument by zaradila, ako by sa s ním vyhrala, koľko dokumentov urobí. My sme naozaj obmedzení na to, že pri tých veľkých dokumentoch vyberáme na tento rok nejakých 13-14 kusov. To je tak neporovnateľné aj prostredie, aj finančné možnosti, že ja pri tomto zvažujem každú tému.
4 v tom je projekt, ktorý teda poznám, ktorý sa točí časozberne, vyžaduje dlhší čas. Ja som povedala Petrovi Kerekešovi, aby ho poslal do toho registra námetov a jasné. Všetko zvažujeme. Ale všetko musíme prepočítavať a nácenty. Tak možno, že... Naozaj sa musím pridať k Mirke Tomaníkovej. Určite nie sme predposratá televízia. Dôkazom toho naozaj je aj množstvo kontroverzných tém, ktoré prinášame na obrazovku, či už našich pôvodných, alebo aj akvizičných. Koniec koncov, ako jediná televízia na tomto slovenskom trhu vysielame investigatívne dokumenty, ktoré vzbudzujú rozruch. Sú to zahraničné dokumenty akvizičné, napríklad Špioni z Scientológie alebo Lož o mlieku, cena rifli, rúže pre Afriku a podobné záležitosti, triky potravinárskeho priemyslu a podobné. Samozrejme, radi by sme mali takéto kontroverzné investigatívne témy aj od našich producentov. S Petrom Kerekešom si myslím, že spolupráca v uplynulých rokoch bola veľmi dobrá a aj ďalšie ako projekty, ktoré sú vo výhľade, tak si myslím, že ako prijímame ako ústretovo a radi by sme do mnohých projektov vstúpili, či už je to napríklad couchsurfing, alebo však vysielali sme aj Zamatových teroristov, vieme o jeho projektoch, ktoré pripravuje náhradníci, napríklad je veľmi zaujímavý projekt, do ktorého by televízia takisto chcela vstúpiť. Takže my by sme strašne radi vysielali časozberné dokumenty. Je pravda, že na jednej strane ako je ten limit toho účtovného roku vo vzťahu k zmluve so štátom, ale máme možnosť robiť aj viacročné projekty a kinematografické diela, ktoré vznikajú, do ktorých vstupuje aj televízia ako koprodukčný partner, tak tie dokonca do 5 rokov. Však môže mi to potvrdiť Martin Šmatla, ktorý pôsobí vlastne ako riaditeľ audiovizuálneho fondu a pozná podmienky v audiovízii. Čo sa týka spomínaného projektu 4 v tom, uvažujeme o akvizícii tohto projektu. Teraz vzniká ako pokračovanie tohto cyklu. Takže... Ďakujem za odpoveď. Možno ešte, aby som iba sa povedal k tomu porovnaniu slovenskej a českej televízie, lebo ja som koproducent za českú stranu, takže skôr to vidím z toho pohľadu spolupráce s českou televíziou a konkrétne u nášho projektu na tom samotnom začiatku bol veľký projekt, že problém, že nikto s nami to nechcel robiť, lebo bol to film o Rómoch, v Čechách ešte navyše tam bola postava farára, čo už bol ako ďalší problém, tam boli v podstate akoby dve problematické veci, lebo tento námet samozrejme v českej televízii bol dávno predtým, než sa ešte začal realizovať. A práve tá zmena toho, že prišiel nový generálny riaditeľ, vytvoril sa systém tvorčích producentských skupín a aj filmové centrum, ktoré zobralo pod seba a istým spôsobom zastrešilo výrobu týchto kinematografických filmov, tak nám pomohlo ten projekt presadiť, ale takto to môže zniesť, že sme tam prišli a všetci boli nadšení a povedali, je to kinematografický film. Nie, vôbec to tak nie je. Bolo to veľmi zložité, prebiehalo tam veľa jednaní a nebolo to ani tam jednoduché, že by sme prišli a s otvorenou náručou by nás tam vítali. Samozrejme, tie prostriedky, ktorými Česká televízia vstúpila do toho projektu, boli väčšie než u RTVS, ale to už je samozrejme dané ako aj tou kapacitou, ktorú tá Česká televízia má. Ďakujem. A máš pocit, že je niečo, keby si to porovnal, čo by tá Česká televízia ako keby že mohla ísť príkladom tej slovenskej, alebo keď porovnáš tie dve prostredia? Samozrejme, ten systém tých tvorčích producentských skupín je výborný a aj samotné filmové centrum, lebo predsa len človek tam dostáva na spätnú väzbu k tým námetom, vytvára si tam vzťah s rôznymi dramaturgami a producentami, ktorí sú zameraní, majú každý má svoj špecifický okruh, ktorému sa venuje, to znamená
presne keď potrebuje niekto riešiť film na konkrétnu tému, tak vie, za kým ísť a vie, s kým o tom môže rozprávať. Ja som teraz ešte, robím ďalší projekt zase s Českou televíziou v Ostrave, lebo to je zase ako iný typ projektu, zase, ktorý sa venuje viac histórii, viac sa venuje iný žáner, než ten, ktorý sme robili u všetky moje deti, ten sme zase vyrábali s Patrikom Divišom cez brněnskú TPS-ku náboženskej tvorby. Takže my sme naopak práve v Českej televízii nešli ako sociálny dokument, ale išli sme naopak cez úplne iný žáner a potom ešte skrze nich sme práve jednali vo filmovom centre, kde sme im prezentovali materiál. A oni boli tak šokovaní vyslovene z toho, čo videli, že ten projekt podporili a tým aj potom prešiel cez programovú radu, lebo asi to poznáte, že v Českej televízii teraz každý projekt musí prejsť schválením na programovej rade. To znamená, že vy ten projekt pripravujete, chystáte práve všetky podklady, aby ste ich mali rozpracované do najväčších detailov a v tej finálnej fázi, keď váš partner, čo je v tomto prípade producent kreatívny, povie, ideme to spoločne prezentovať pred programovú radu a tam v tom momente ešte sedíte práve pred ďalšími ľuďmi. Máte tam programového riaditeľa, máte tam šéfa výroby, máte tam generálneho riaditeľa a ďalších ľudí, ktorí určitým spôsobom zase prinášajú nejaké ďalšie otázky a rozhodujú o tom, či vôbec ten film podporia, za akých podmienok a v mnohých prípadoch potom sa ešte tam na mieste samozrejme tie vaše požiadavky zmenia, že vám dajú treba zmeniť peniazy, menej vecného plnenia, to už záleží, akým spôsobom to obhájite, ale ten proces je samozrejme dlhodobý, vyžaduje veľa práce a tie podklady musia byť pripravené veľmi detailne, aby to podporili. Takže nie je to nič jednoduché. Mám pocit, že pán Šmatlak sa chcel k tomu vyjadriť. Ja, ak dovolíte, keď sme teda pri tom porovnávaní Českej televízie a Slovenskej televízie, ktorému sa samozrejme asi nemožno vyhnúť, ja ho zase na jednej strane považujem za úplne prirodzené a na druhej strane nie za veľmi korektné. Ja si myslím, že treba povedať jeden základný rozdiel, z ktorého to všetko vychádza. Treba si uvedomiť to, že za 21 rokov od existencie samostatnej Českej televízie a Slovenskej televízie tá Česká televízia ani v jednom roku nepotrebovala dotáciu zo štátneho rozpočtu na to, aby prežila. Slovenská televízia ani jeden rok nemala taký, v ktorom by tú dotáciu nepotrebovala. Čiže to je asi ten základný rozdiel v postavení tých dvoch televízií a v postavení tých dvoch inštitúcií vo vzťahu k štátu alebo k štátnemu rozpočtu alebo k finančným prostriedkom, ktoré, na ktorých je Slovenská televízia závislá, na ktorých je Česká televízia nezávislá. Každá má ten svoj základný zdroj, ktorým sú úhrady alebo teda koncesionárske poplatky. Každá má svoj podiel na reklamnom trhu. Ten reklamný trh v Čechách je o niečo iný alebo značne iný ako na Slovensku. Ale naozaj ten rozdiel je v tomto. Podľa môjho názoru, v tom, že teda nakoľko je finančne, lebo je to, obidve sú verejnoprávne inštitúcie, legislatíva je zhruba podobná, ale to postavenie v realite je do istej miery odlišné. Ja iba to doplním, to, čo je najdôležitejší asi rozdiel pre nás vôbec ako producentov, keď sme robili všetky moje deti, bolo to, že Česká televízia bola schopná ísť do projektu, vstúpiť a čakať, kým projekt dokončíme. To znamená, že sme ho nemuseli vyrobiť v tom roku, keď ten film bol podporený. To znamená, že sme ešte na projekte pracovali dlhú dobu a spoločne sme aj konzultovali materiál zo strihy, takže predsa len aj pre nás to bol zase iný typ spolupráce. A to je asi ten najpodstatnejší rozdiel, že skutočne si môžu dovoliť podporovať projekt, ktorý vznikne za 2 roky alebo za dlhší časový horizont než ten konkrétny rok. Že to závisí aj od tohto, kedy sa musia tie veci vyúčtovať a od toho zosúladenia spolupráce medzi audiovizuálnym fondom RTVS a celým tým finančnou podporou? Jedna vec sú také, že formálne administratívne veci, ktoré limitujú tú spoluprácu,
ale myslím si, že z môjho pohľadu je to o tom, že Česká televízia má naozaj vyprofilovaných producentov, ktorí vedia vlastne viesť projekt producentský, samozrejme zastupujú inštitúciu, ale sú naozaj tomu producentovi z externého prostredia plnohodnotným partnerom v tom, že skrátka neadministrujú ten projekt za tú inštitúciu, ale naozaj s ním vyvíjajú, realizujú ten projekt a že ten producent z externého prostredia v nich má naozaj toho partnera akože obrovskú oporu. To je samozrejme od toho, ako chodia producenti z Českej telky reprezentovať projekty na festivály a podobne. Takže vidieť to, že tí ľudia sú tam vyprofilovaní v tomto a že ten producent z externého prostredia sa o nich môže oprieť, to je veľká vec, podľa mňa. Ja sa trochu vrátim, pretože som tak počúval chvíľku a musím vám povedať jednu vec. Keď sme hovorili o tom, to sa stále hovorí o peniazoch a o nejakých problémoch s peniazmi, ja si to nemyslím, pretože vlastne ja dlhé roky robím filmy vlastne za málo peňazí a viem, že sa to dá. Keď sme hovorili o zbabelosti a odvahe, v tejto spoločnosti všeobecne chýba odvaha a tá odvaha sa najviac prejavuje slovenskej televízie, takže nie je pravda, že slovenská televízia sa nebojí, bojí sa a strašne. Tí úradníci sa boja o svoje miesta, boja sa ľudia vlastne angažovaných tém, boja sa ísť nie do potravinárskeho priemyslu Južnej Afriky, ale do aktuálnych politických tém na Slovensku. Napríklad moja ako naprosto legitímna otázka je, prečo sa slovenská televízia nepodielala na filmoch Od Fica do Fica, Nemoc tretej moci. Keď som robil kauzu Cervanova, tak som ju prosil na kolenách, nakoniec po tých 8 rokoch sme to dali dohromady. Všetky tie vlastne veci, ktoré som sa tak nejak snažíme nejak šolichať a dotiahnuť to do konca, tak vždycky podporil audiovizuálny fond. Ja to nevidím ako problém peňazí, ja to vidím ako problém dramaturgie a problém nejakého zmyslu alebo nejakých jasne určených pravidiel, nejakej idei, ideálov. Vízie vlastne, možno? Vízie sú všelijaké, ale ja si myslím, že vnútorne človek musí veriť v nejaké hodnoty a byť presvedčený o tom, že to, čo robí, je správne a že má zmysel za niečo bojovať. Keď som, si pamätám, keď som bol pred komisiou audiovizuálneho fondu s projektom Nemoc tretej moci, ktorý som produkoval, to je len jedna časť otázky, tak som im povedal, ak podporíte tento film, bude to vnímané ako politické gesto z audiovizuálneho fondu. Oni povedali, OK, oni ten film podporili. Asi je to tým, že vlastne v tom čase, alebo vtedy sedeli v tej komisii ľudia, ktorí vlastne v ten projekt nejak verili. A neviem si predstaviť, že vlastne slovenská televízia by čo i len 1000 eur dala do toho projektu. Keď som vlastne pozeral to, kam idú peniaze zo zmluvy so štátom, tak som sa zhrozil, keď som videl položky, ktoré ako ja som ani tým projektom nerozumel, ja to teraz by som musel ísť z hlavy, ale bola tam napríklad priamy prenos omše Jana Sokola za 200 000 eur, alebo ja neviem koľko peňazí, boli to horibilné sumy. Ja vlastne si kladiem otázku, že samozrejme tých peňazí je málo, slovenská televízia má málo peňazí, otázka je, ako sa s nimi zaobchádza. A toto je jedna časť. Druhá časť je Česká televízia. Slovenská a Česká televízia sa nedá porovnávať práve v tom, čo som už povedal. Je to dramaturgia a sú to isté hodnotové kvality. Takže ja som pre Českú televíziu robil dlhé roky a s Filipom Remundom napríklad sme robili film Cyklus Burianův den žen. To je taký dobrý príklad napríklad. Burianův den žen bol cyklus, ktorý bol koncipovaný ako konfliktný cyklus. Boli to portréty žien, konfliktné portréty žien, väčšinou celebrit. A ani raz som nezaznamenal nejaký problém z dramaturgie typu toto by malo ísť preč, toto ideovo sa sem nehodí, toto sa sem nehodí dramaturgicky a tak ďalej. Jednoducho mali sme svojho dramaturga, ktorým bol Jan Gogola mladší, ktorý má jasnú hodnotovú predstavu o svete a vlastne tam nebol žiaden problém. Keď som tento istý projekt s Filipom Remundom a Vitom Klusákom podal slovenskej televízii, s tým, že sa volal Markovičov deň žien, mal to moderovať Milan Markovič,
tak ten projekt neschválili a miesto neho prijali nekonfliktný projekt o ženách, alebo o ktorých podľa mňa neviem, ako mal sledovanosť. Ale K tej odvahe alebo zbabelosti mi ešte napadlo, čo som chcela povedať, že Slovenská televízia vstúpila do spolupráce s Českou televíziou na projekte Colnica, ktorý bol, myslím si, dostatočne odvážny, provokatívny, provokoval aj diskusiu a dal priestor na autorské dokumenty množstvu dokumentaristov, mladých dokumentaristov, tvorcov zo slovenskej aj českej strany a koniec koncov aj vy ste mali možnosť tam sa podieľať na to. Áno, robil som tam ten film o hokeji. Neviem, čo tam bolo konfliktné, ale bola tam jedna diskusia, myslím, opodstatnená pána Šťastného, pána Golonku a už to vzbudilo nejaký rozruch. Ja si myslím, že tieto témy do slovenskej televízie patria, pretože slovenská televízia je televízia verejného záujmu a vznikla preto, že ľudí tieto témy zaujímajú. Že takéto filmy typu Nemoc tretej moci, od Fica do Fica, nemá čo podporovať primárne audiovizuálny fond, ale Slovenská televízia, pretože to sú televízne projekty. Sú to projekty s prevažnou mierou publicistických formálnych postupov a sú to televízne filmy par excellence. Takže ako ja som presvedčený o tom, že stačí urobiť pár krokov smerom k tomu, že ten svet a tá naša realita, ktorou sme obklopení, vlastne má veľa poloh a tých ľudí vlastne zaujíma to, čo je skryté za tým a nie to, čo všetci vidia. Tak nech sa páči, teraz je tu priestor až 30-minútový na vaše otázky. Vidím, že sú tu rôzni filmoví profesionáli, ktorí majú skúsenosť možno, že s koprodukciou televíznou, alebo nemajú a chceli by. Myslím si, že pani Tomaníková a pani Gajdošiková sú tu preto, lebo sú otvorení, máme výnimočnú príležitosť osobne sa s nimi porozprávať. Keď chce niekto koprodukovať film, tak teraz má možnosť zistiť aj ako, napríklad. Čo sa týka práv, tak tie komunikujeme vždy, keď uzatvárame koprodukčnú zmluvu. Samozrejme, že sú pre nás najzaujímavejšie práva, ktoré sú neobmedzené. Uvedomujeme si aj to, že pokiaľ sú tam archívne zábery, pokiaľ majú práva tretie subjekty, tak tomu prihliadame. Máme aj filmy, na ktoré máme vysielacie práva, tú licenciu na 10 rokov, na 4 roky a tak ďalej. My, ak máme hospodárne nakladať s tými finančnými prostriedkami, tak je pre nás zaujímavé mať filmy, ktoré môžeme vysielať neobmedzenú dobu. Hej. Teraz je pre nás zaujímavé aj internetové šírenie. Riešime otázky, či sú tam alebo nie sú tam nejaké geoobmedzenia, akým spôsobom môžeme šíriť a podobne. Nie je to jednoduchá záležitosť a nie je to ani jednoduché pre koproducentov vykupovať tieto práva, hlavne pri tom, keď sú tam majitelia tretie subjekty, ako napríklad SFU, ako napríklad rôzne múzea, ale samozrejme, že aj súkromné osoby. To všetko musí byť vysporiadané. Je to otázka komunikácie. Čo sa týka obmedzenia na festivály, ste sa pýtali? No to je otázka toho, že aká je to dohoda. Nás zaujímajú, my sme vysielateľ verejnoprávny a nás zaujímajú premiéry. Fakt je to o komunikácii. Pri Banickom chlebičku, pri všetkých takýchto väčších koprodukciách sa dohadujeme. Každý si stráži to svoje, nás zaujímajú premiéry, my chceme uvádzať premiéry a chceme ich uvádzať čím skôr. Stalo sa nám, že film, ktorý sme mali dokončený, sme museli držať 4 roky. 4 roky iba preto, aby sme mohli čakať na kinodistribúciu a na jej ročné uvedenie. Tým, že sa film do kinodistribúcie dostal až po 3 rokoch po dokončení, tak my sme ho uvádzali ako premiéru po 4 rokoch. Fakt je to o komunikácii. Ja neviem, väčšinou, keď sa film dokončí, tak kontaktujeme partnera, on nám dá vedieť, že ide do kín a pýtame sa, že kedy do vysielania. My zvažujeme to, kedy by sme to do vysielania potrebovali, kedy to plánujeme zaradiť.
a partner nám väčšinou dá feedback, že ako, pokiaľ sú to veľké medzinárodné festivály, ako, ja neviem, Berlinale alebo Karlové Vary a tak ďalej, pri exponátoch alebo príbehoch z Kaštieľa, ktoré išli do Karlových Varov, Agnes koproducent informoval o tom, že má záujem zaradiť tento film na tento festival, tak sme čakali s tým vysielaním a čakali sme s tou premiérou rok a pol. Takže naozaj je to o komunikácii. Niektoré diela sú také, že vieme, že majú predpoklad úspieť na tých festivaloch. Nevidím dôvod, prečo by sme tým koproducentom mali brániť v tom, aby sa slovenský dokument dostal na medzinárodné festivaly. Tam sa samozrejme, že vieme dohodnúť. A dá sa to asi zase komunikovať aj s tými festivalmi, pretože napríklad len čo viem, pri Zamatových teroristoch tí boli na Berlinále po televíznom uvedení. Ja si myslím, okrem toho, že s tou slovenskou televíziou, aspoň zo skúsenosti s tým môjim posledným filmom Kauza Cervanova sa dalo vždycky dohodnúť. Aj, dokonca sme aj odložili premiéru tú televíznu kvôli distribúcii, pretože to malo ešte nejaké kolečko aj festivalové. Takže v týchto veciach to funguje, je to dosť flexibilné, takže tam sa to dá. Nech sa páči, ďalšia otázka. Môžem, ja mám dve otázky. Jedna sú na médiá. Media, respektíve Creative Europe, podporuje len projekty, ktoré nemajú televízne, respektíve ktoré nevlastnia televízie na viac ako 6 rokov. Ste pripravení na túto novú podmienku a vlastne akceptovať ju pri producentoch, lebo predpokladám, že každý projekt, ktorý vlastne príde do slovenskej televízie a má ambíciu žiadať aj o podporu médie, tak vlastne bude obsahovať túto podmienku a to je, že vám vlastne nemôže dať práva na viac ako 6 rokov. Takže toto je jedna otázka, poprosím teda. Môže byť opcia, ale nemôže byť podpísaná dopredu na viac ako na 6. Dobre, ja vám skúsim odpovedať, čo sa týka tej pripravenosti. To je taká zvláštna otázka, my toto akceptujeme už od roku 2008, máme zmluvy nastavené tak, že ako náhle vzniká veľká, ja neviem, medzinárodná koprodukcia alebo vzniká celovečerný dokumentárny film, ktorý bol podporený z médií, tak samozrejme, toto zapracovávame do koprodukčných zmluv. Vieme o tom, že sú tam takéto licenčné obmedzenia. Väčšinou si komunikujeme, že by sme chceli opciu a predkupné právo na ďalšie uvedenie do vysielania. Takže toto nie je nová vec. Ale tam je ten limit tých 6 rokov nový a z mojej skúsenosti viem, že chvíľku sme riešili proste dobu, na ktorú teda slovenská televízia vykupuje práva a nebolo to úplne najjednoduchšie jednanie. Aj keď rozumiem tomu, že samozrejme, keď idete ako koproducenti do projektu, tak chcete mať práva čo najdlhšie. Aj. Takže ja len sa pýtam v súvislosti s tým, že to pravidlo je pomerne striktné. A druhá moja otázka, na ktorú priznám sa, že neviem, či kladiem ju správne, teda správnym ľuďom, ale týka sa to informácie, ktorú som dostala z niekoľkých strán v poslednej dobe a týka sa hranej tvorby. A to je, že slovenská televízia v najbližšej dobe nebude vstupovať koprodukčne do hraných projektov, ktoré nie sú vyrobené. Inými slovami, že proste nevstúpi do toho vo fáze developmentu, respektíve scenára, pred tým, ako bude vec nakrútená. Môže mi toto niekto potvrdiť, alebo vyvrátiť, teda podľa možností. Toto vám ja neviem odpovedať naozaj. Neviem, či Šnúra dotkne. Nie, toto pani Gajdošiková chcela odpovedať. Ale musím žiaľ ako teda povedať, že neviem sa k tomu naozaj ako kompetentne vyjadriť. Asi je to tiež len otázka nejakých finančných limitov a možno nejakej úvahy, ako sa povie, nekupovať mačku vo vreci, alebo tak, ako obmedziť sa tým, že sa vstúpi do nejakého projektu, ktorý ešte nie je dokončený, ale určite to nie je správne riešenie a keď, tak je len nejaké prechodné alebo je úvaha o tom a je to asi, predpokladám, že naozaj limit finančný, ktorý momentálne je, alebo nepotvrdené finančné prostriedky pre ďalšie obdobie, pretože hraná tvorba samozrejme je viacročná výroba, nie je to otázka dokončenia v priebehu jedného roka. Takže ten záväzok zo strany RTVS, ktorý by bol deklarovaný v koprodukčnej zmluve, je príliš veľkým záväzkom, preto asi v tejto situácii, aby sa televízia ako tak rozhodla. Tak, ale hovorím, nie som kompetentná ako na toto odpovedať. Dobrý deň. Ja by som sa chcel opýtať, vy ste hovorili vlastne o tých finančných limitoch.
ak pán Kirchhoff povedal, prečo sa potom robia také veci ako nejaká omša za 200 000 eur a vlastne ako by ste ešte, keby sme sa k tomu mohli vrátiť vlastne, podľa čoho sa tam rozdeľujú tie prostredky na tie konkrétne projekty. Áno, lebo vlastne tie zmluvy sú na internete, čiže tie, viete, ako sa... Áno, ale chcel som ešte vlastne doplniť, že ono je to dostupné, čiže tí ľudia vidia, že na čo išli konkrétne tie prostriedky a tak. Tak financovanie verejnoprávnej televízie, myslím si, že všeobecne známe je, že naše hlavné príjmy sú z koncesionárskych poplatkov. Máme len 0,5% z reklamy a ďalší príjem pre program je zmluva so štátom. To znamená, že to je vlastne transfer štátnych prostriedkov na podporu tvorby. My by sme boli veľmi radi, keby sme boli v takej finančnej kondícii, aby sme dokázali programy, ktoré sú vlastne takou, nazvem to chlebovinou, hej, vlastne povinnosťou verejnoprávneho vysielateľa, či už vysielanie prenosy z bohoslúžieb, alebo rôzne poradenské relácie, spravodajstvo, aktuálna publicistika, vysielanie pre národnosti, pre handicapovaných a tak ďalej. Keby sme boli v takej finančnej kondícii, aby sme to všetko dokázali vykryť z koncesionárskych poplatkov. Žiaľ, tá situácia v oblasti príjmov je taká, že sme nútení ako použiť aj prostriedky, ktoré pre podporu ako programu alebo pre výrobu programu, ktoré majú verejnoprávny obsah a sú teda v zmysle zámerov, programových zámerov a programového konceptu Slovenskej televízie alebo respektíve rozhlasu a televízie Slovenska, preto aby sme vykryli celú škálu programov, k čomu nás zavezuje vlastne aj zákon, aj vlastne postavenie verejnoprávneho vysielateľa. Čiže musíme tie prostriedky deliť. 20% napríklad z objemu vysielania na dvojke tvorí dokument, 20% tvorí z vysielania publicistika. Okolo 400 hodín premiér prinášame ročne, tak je postavený koncept na rok 2014. Samozrejme, veľkú časť z toho tvoria akvizície a časť z toho tvorí pôvodná tvorba. Našou ambíciou je, aby tá pôvodná tvorba mala viac prostriedkov, ako v súčasnosti má, ale také sú reálne podmienky. Pardon, môžem? Ja sa... Prepáč, ale ja Andrej... nie som finančná riaditeľka Slovenskej televízie, alebo teda rozhlasu a televízie. Iba ja by som mňa tá otázka zaujímala, ktorú položil Andrej Kolenčík, že na, aké sú kritériá hodnotenia, to bola otázka, že vlastne ak sa dostanú nejaké projekty k realizácii, a, ak sú to napríklad projekty, ktoré sú realizované zo zmluvy so štátom, že aké sú kritériá toho výberu a hodnotenia, to znamená, áno, to je to, a to zaujíma aj nás a myslím, že ste na to neodpovedali. Ak sa to teda dá nejako povedať, že prípadne čo je priorita zmluvy so štátom? Zmluvy so štátom je zadefinované, čo je obsahom, aké programy s akým obsahom majú byť zaradené na financovanie do zmluvy so štátom. Čiže my sa snažíme, aby všetky tie programy, ktoré sú zaradené v zmluve so štátom, spĺňali tieto kritériá. Tá zmluva je uverejnená aj na našej stránke, aj na stránke ministerstva, čiže je voľne dostupná. Každý si môže prečítať a môže si overiť, či tie programy, ktoré sú zaradené v zmluve so štátom, spĺňajú ten obsah, ktorý sa definuje v zmluve. Tam je to v podstate definované podľa toho, ako máš v zákone definovaný program vo verejnom záujme. Je to asi cez 6 písmen, kde vzdelávanie, ochrana životného prostredia, kultúrne dedičstvo, vzdelávacie informácie, programy zamerané na národnostné menšiny, programy zamerané pre
sociálne menšiny a tak ďalej, tak ďalej. To máš asi 6 kategórií tých programov, ktoré spadajú pod program vo verejnom záujme. Do zmluvy so štátom nespadá spravodajstvo, aktuálna publicistika, šport, akvizície a licencované programy. Ja si myslím, že možno, že tie náražky smerovali tam, že každý si vie v podstate prečítať tú preambulu a tak si ako zadefinovať, kam vyslovene nepatrí, ale že možno, že pomedzi to sa ešte dá lavírovať s tým, že čo splňa tie podmienky a napriek tomu vybraté nebude, lebo ako keby je tam podľa mňa to, čo som, malo by byť to, čo som nazývala víziou, že je tam nejaká dramaturgia toho, že aké filmy by sme asi chceli tvoriť a umiestňovať do tej televízie. Nie? Podľa mňa padajú otázky a neúplne sa na ne odpovedá. Ako teraz len hovorím, že mnohé veci sa zvažujú, ktoré treba povedať, ale to, čo podľa mňa zaujímalo Andreja, oprav ma, a mňa to zaujíma tiež, že ak je zo zmluvy so štátom financovaný nejaký projekt, ktorý je v duchu, ako hovoril Robert, je jedno, že či to je práve toto, či to bola omša Sokola za 200 000 alebo niečo podobné. Ide skôr principiálne o takýto druh projektu, že ako sa to dá, lebo áno, na základe čoho je to napríklad nacenené, vyhodnotené, skrátka to je pre nás obrovská neznáma. Ak môžem naozaj, ako odpustite, ale myslím si, že tu riešime tak trochu zástupný problém alebo vedľajší problém. Ja si myslím, že prioritou nás všetkých a nielen nás všetkých, ktorí tu sedíme a spoločnou prioritou, či už producentov, tvorcov alebo vysielateľa na druhej strane, by malo byť to, aby sa konečne koncesionárske poplatky alebo po novom úhrady zdvihli na sumu, ktorá tej televízii nie že patrí, ale ktorá je v prepočte porovnateľná s inými krajinami. Lebo ako náhle, ako bude tá televízia nútená stále hľadať a dosýpať tento svoj hlavný zdroj inými peniazmi, tak vždy budú tie iné peniaze závislé na tom, ako sa oni ich prerozdeľovanie závislé na tomto dosýpaní. Ja neviem, prečo ako táto otázka nie je vnímaná ako kľúčová, ale podľa môjho názoru pre nezávislosť, alebo ak chcete obsahovú autonómnosť RTVS, je ona kľúčová. Ešte myslím, že vzadu bude koment k tejto otázke a potom na ňu môžu odpovedať. Ja teda mám ešte k tej zmluve so štátom. Ja si dovolím teda nesúhlasiť s pánom Šmatlakom, pretože si myslím, že to nie je vždy o tých financiách, ale je to hlavne o tej transparentnosti. Sám pôsobíte v audiovizuálnom fonde, ktorý je veľmi transparentný, štátne zdroje alebo teda verejné financie sú rozdeľované veľmi transparentným spôsobom. Máme tu zmluvu so štátom, ktorej objem je skoro 3-krát väčší ako je rozpočet audiovizuálneho fondu, a vlastne nikto z nás nevie, kto tie projekty vyberá a ako sa tie peniaze rozdeľujú. A myslím si, že vlastne na to narážame asi všetci, že teda čo sú tie kritéria a či prípadne do budúcna neuvažujete o nejakom verejnom alebo nejaká odborná komisia, kde budeme vlastne my z externého prostredia vedieť, teda kto tie projekty vyberá, aké sú tie kritéria a tak ďalej. Také nejaké ako verejná... No to my vieme tie výsledky, ale my nevieme nič o tom procese, my nevieme, ako to prebieha, kto tie projekty vyberá... podľa čoho sa pridelujú tu ceny. Čo všetko z toho audiovizuálneho fondu vieme, pretože tam vieme, kto sedí v tej komisii, vieme... Veď my sa tu bavíme o takejto malej čiastke nejakého rozpočtu a fakt neriešime ten základ. Ale financovanie je nejaký problém, ktorý je... Je problém, ten nevyriešime my, to je proste zákonom stanovené, ale to, že ako sú tie... Ako sú tie zdroje rozdeľované, tak to je v našej sile, respektíve v sile. Čo sa týka tých jednotlivých projektov, tak keď navštívite stránky www.rtvs.sk, tak tam máte aj takú záložku, že centrálny register námetov, kde máte všetky podmienky, ktoré má splňať ten námet, a máte tam popísaný aj ten proces, ako prebieha výber. V septembri vzniká programový koncept, kde dostaneme zadanie, aké programy chýbajú jednotke, dvojke vo vysielaní. Ten súbeh sa priebežne vyhodnocuje. Hodnotia to dramaturgovia, ktorí to hodnotia po obsahovej stránke, rovnako producenti, ktorí to hodnotia po finančnej stránke. Ako náhle
vznikne zhoda na tento projekt, tak takmer každý piatok sa stretáva dramaturgická rada, kde sa navzájom informujeme o tých projektoch, čo prišlo do ponuky, aká je finančná náročnosť toho projektu, čo je obsahom toho projektu, čo je zámerom toho projektu. Komunikujeme tak s jednotkou, ako aj s dvojkou, že či ma zaujíma takéto obsahy, zaradiť ich do vysielania, či je to v súlade s programovým konceptom na najbližší rok, čo nám v tom vysielaní chýba. Rovnako sa to potom posuduje, či máme podobné námety, ktoré sú finančne výhodnejšie, ktoré sú obsahovo zaujímavejšie. V niektorých prípadoch požadujeme od predkladateľov, aby nám predložili pilot, podľa toho, či sú to cykly alebo samostatné programy, samostatné dokumenty. Možno to nemáme tak prepracované ako v Českej televízii, že sú tam kreatívni producenti, ale tiež prebiehajú prezentácie tých jednotlivých projektov, s ktorými sa oboznámi dramaturgická rada a potom to programový riaditeľ prezentuje aj na veľkej programovej rade a manažmente, kde sa rozhoduje, že ako sa tie finančné prostriedky a ktoré projekty sa budú realizovať. Naozaj to nie je jednoduché. Možno, že to znie už aj ako klišé alebo ako výhovorka, ale keď dostanete 5 korún do vrecka a máte dennodenne vysielať na dvoch programoch, to nie je jednoduché. Chcem povedať, všetci potrebujeme peniaze, všetci chceme byť bohatí, chceme točiť filmy s vyššími rozpočtami a tak ďalej. Samozrejme, že to je OK, film sa dá natočiť za 100 tisíc eur, dokumentárny a dá sa natočiť aj za 10 tisíc eur, aj za menej. Ale čo sa týka zvyšovania koncesionárskych poplatkov, tak to je ďalšia téma. Ja mám pocit, že to, čo ste povedali pred chvíľkou, čo povedala pani Mira Tomaníková, je pravda. Otázka je, ako sa to naplňa. Aké sú tie kritériá? Pretože samozrejme, že dramaturgia si povie, áno, tento film to splňa, odklepneme to a je to vybavené. Je to projekt, ktorý je nekonfliktný, ale vlastne tí ľudia, ktorí tú televíziu pozerajú, majú pocit, že im niečo dáva, majú mať pocit, že im niečo dáva, alebo že ich nejak obohacuje. Pokiaľ ten pocit budú mať, tak som presvedčený o tom, že môžete zvýšiť koncesionárske poplatky a budem na tej televízii viac záležať, ako im záleží teraz. Pretože ich posunie niekde ďalej. A v tejto chvíli si nie som taký istý, či to poslanie televízie alebo to, čo televízia produkuje, tých divákov zaujíma. A z čoho tak súdite, Robo, že to tých divákov nezaujíma? Súdim sa z diskusie o zvýšení koncesionárskych poplatkov, ktorá je všeobecne známa, vlastne plno ľudí protestuje proti tomu, že nechcú zvyšovať koncesionárske poplatky, pretože tí ľudia majú pocit, že tá televízia je zlá a že tú televíziu vlastne nepotrebujeme. Mám pocit, že to... Keď sa pýtate, kde prebieha... Pardon. Áno, ja som to čítal pred dvoma mesiacmi alebo tak nejak v novinách. Ľudia rozprávali vlastne o ankete a rozprávali to aj o osobnosti Slovenska. Myslím, že Vašariová to povedala alebo niekto z týchto ľudí. A povedalo, po nej to povedalo ešte ďalších asi 10 ľudí. Takže nie som si istý, či reprezentujú 100% počet obyvateľov Slovenska. Ale mám pocit, že je to relevantný názor. Ja osobne ten názor zdieľam tiež. Takže hovorím aj za seba. No. To je fakt. Ja sa tu naozaj nechcem stavať do pozície obhajcu Slovenskej televízie alebo RTVS, ale naozaj si myslím, že otázka finančného zabezpečenia televízie verejnej služby v tomto štáte je otázkou, ktorá si zaslúži oveľa viac pozornosti a dlhodobejšej a systematickejšej pozornosti než anketu 10 akokoľvek rešpektovaných a uznávaných osobností a autorít, lebo je to otázka, ktorá sa fakt týka 5 miliónov obyvateľov tohto štátu. Týka sa každej domácnosti, ktorá je napojená na elektrickú energiu. Preto si myslím, že by bolo dobré možno naozaj vedieť a urobiť nejaký
seriózny sociologický prieskum, ako vníma táto verejnosť pozíciu tejto televízie, či ju potrebuje alebo nie, ak ju potrebuje, na čo ju potrebuje a keď ju naozaj potrebuje, či je schopná sa podeliť o jej financovanie, lebo naozaj delíme sa o to financovanie všetci. Ja sa nepamätám, kedy som naposledy, či bol niekedy urobený a či boli aj zverejnené výsledky z takéhoto nejakého prieskumu. Obávam sa, že posledných 10-15 rokov také niečo nebolo na Slovensku urobené, čo by mohlo slúžiť ako nejaký seriózny argument, jeden zo serióznych argumentov. Asi 15 rokov dozadu. Tak, no, neviem, či menej, možno 10, hej? Ale za tých 10 rokov sa posunula táto spoločnosť niekam, za tých 10 rokov sa posunul audiovizuálny trh niekam, hej? Za tých 10 rokov, či sa niekam posunula televízia, alebo nie, nie som teraz, netrúfam sa k tomu meritorne vyjadriť, hej? Myslím si, že niekam sa posúva, koniec koncov čísla sledovanosti a podielu na trhu, ktoré sa veľmi mierne zvyšujú za posledný rok, ale mierne, ale kontinuálne, môžu o niečom tiež napovedať. Hej. To znamená, že tá televízia možno už dosiahla svoje dno nedôvery a postupne veľmi, veľmi malými krokmi sa tá dôvera možno získala späť, ale stálo by to za to takéto niečo urobiť, aby sme naozaj vedeli, že čo verejnosť od tejto televízie očakáva a nakoľko je schopná sa podieľať na jej finančnom zabezpečení. Lebo len tak tá televízia, opakujem, môže získať svoju aj obsahovú nezávislosť. Stretol som pred pol rokom Richarda Rybnička, ktorý bol bývalý riaditeľ Slovenskej televízie a on mi povedal takú vec, ktorá je pre mňa až komická. On hovorí: Slovenská televízia je úplne zbytočná, pretože aj tak neplní vlastne verejný záujem, sú tam veci, ktoré sú ako nemastné, neslané a samozrejme hovoril to ako bývalý riaditeľ a ja by som zrušil minimálne jeden program a to by si potom videl, koľko dokumentov by sa za to urobil. Tak ja som bol hrozne prekvapený, že to hovorí už ako bývalý riaditeľ Slovenskej televízie a že tých krokov, ktoré vlastne urobil v prospech tejto inštitúcie, nie je tak veľa. Ak môžem, ja to mám na špičke jazyku už niekoľko a myslím si, že to nemôže povedať nikto zo zástupcov Slovenskej televízie nahlas a nemôže to povedať ani asi Martin Šmatlak. Ale napriek tomu, že toto bolo naznačené, ja si myslím, že Slovenská televízia nebude nikdy nezávislá programovo, kým nebude nezávislá finančne. Pokiaľ je Slovenská televízia odkázaná každý rok žobrať u politikov o peniaze a o balík peňazí, aby prežila, tak nemôžeme očakávať, že bude programovo natoľko nezávislá, že bude proste schvaľovať a uvádzať projekty, ktoré budú kontroverzné, ktoré budú do tých politikov rýpať, ktoré budú odhalovať veci, ktoré sú im neni povôli. Proste taká je pravda. A kým to financovanie nebude transparentné a naozaj tie koncesionárske poplatky, môj osobný názor, že je asi jeden jediný spôsob, ako vlastne do tej televízie naliať nezávislé zdroje finančné a nebyť závislý naozaj na premiéroch a ministroch kultúry a proste všetkých tých ľudí, na ktorých tá televízia dnes závislá je a je na nich závislá posledných 20 rokov, tak sa tu na nemáme o čom baviť. Rozdiel medzi Českou a Slovenskou televíziou je v tom, že česká spoločnosť Českú televíziu potrebuje, pretože to je kultúrna inštitúcia. Ak hovoríme o tom, že sme odkázaní na peniaze politikov a tak ďalej, samozrejme, že je to pravda. Ale keby tá inštitúcia mala názor a politici jej nedajú peniaze, tak nech zanikne. Taká inštitúcia je zbytočná. Slovenská televízia musí mať názor a musí ho verejne prezentovať. Musí robiť konfliktné filmy. Musí robiť angažované a konfliktné témy. Ale tá nezávislosť je dosť dráva záležitosť. A človek musí byť finančne nezávislý, aby mohol proste slobodne tvoriť. To ja si myslím, no, jasné. Ja hovorím o tých elementárnych veciach. Takže... Ale to je, myslím si, jedno, že či sú... To je vec vnútorná, nie je to vec v banke. Nie je to vec na účte. Slobodne vykonávať svoje poslanie.
Tak ja si myslím možno, že by sme, bohužiaľ, budeme musieť uzavrieť túto diskusiu, ktorá je na oveľa dlhšie. Ale ja si myslím, že prečo by sa nedali skombinovať obidve tieto veci? Prečo by nemohla tá televízia mať vlastný dramaturgický program a stáť sa za svojim názorom a potom možno žiadať tie koncesionárske poplatky? Môžem sa opýtať, pardon, Martin, ak si hovoril o tom, že neexistuje prieskum na tému, teda verejný prieskum na tému koncesionárskych poplatkov, ak je to taká téma, ktorá je ako naozaj horúca, prečo taký prieskum sa nespraví? Čo, aký je, ja sa normálne chcem spýtať, že to je nerealizovateľná vec? Ja si nemyslím, že je to nerealizovateľná vec. Koniec koncov ten prieskum, ktorý spomínal Robert, tak som sa na ňom nejak trošku aj podielal pred tými. Naozaj to bolo asi 13 rokov alebo 12 rokov dozadu. Neviem, či hovoríme o zlatých časoch. Bolo to za iných čias, možno. Hej. A ani si nemyslím, že je to prieskum ohľadom koncesionárskych poplatkov. Mal by to byť podľa mňa prieskum verejnej mienky, ešte raz to skúsim zopakovať, o tom, či táto verejnosť tú televíziu potrebuje, ak áno, akú ju potrebuje, čo tá televízia má tej verejnosti prinášať a ako má byť finančne zabezpečená. A či je tá verejnosť schopná a ochotná sa na tom financovaní podieľať. Hej. Možno, že z toho prieskumu by vzýšlo, že táto verejnosť tú televíziu nepotrebuje, že ju nepotrebuje v takom rozsahu, v akom ona je prinútená vysielať. Hej, ale zatiaľ my to nevieme povedať, zatiaľ sú to názory niektorých ľudí, či už v manažmente, alebo mimo manažmentu, alebo expertov, bývalých riaditeľov, budúcich riaditeľov, hej, ale nie je to názor toho, alebo tých, ktorí tú televíziu majú finančne zabezpečovať, a to je, opakujem, 5 miliónov obyvateľov, a pre ktorých tu tá televízia je, alebo má byť. Ak môžem reagovať, tak my sa tu bavíme o nejakej odvahe, o nejakej zbabelosti, o tom, či RTVS má alebo nemá peniaze na realizáciu. Táto diskusia mala byť, teda ja som, ak tak viem rozprávať o dokumentárnej tvorbe. Robert, ja berem argument, že chýbajú sociálne dokumenty. Ale takéto istý, teraz ste tu vy a teraz je tu Barbora, hej. Ak by sme tu pozvali producentov, ktorí produkujú prírodopisné dokumenty, ktorí sa zameriavajú na iné témy v dokumentárnej tvorbe, tak všetci asi budú rozprávať to isté. Ja mám ten pocit, že to, čo bolo v roku 2008, že dokumentaristi písali petíciu Slovenskej televízie, vyzývali ju, aby robila dokumentárne filmy, pretože sa žiadne netočia, pretože sa žiadne nedokončujú a podobne. Tak ja, tak dobre, možno, že sa mýlim, ale osobne fakt mám pocit, že v RTVS sa vyrobilo x a kvalitných dokumentov. Tie dokumenty sa umiestňujú na festivaloch, vyhrávajú tie festivaly, pri veľmi veľa dokumentov vstupujem aj do koprodukcie s Českou televíziou. Je tam tá spolupráca. Ono sa to rozbehlo. Ja neviem, prečo sa bavíme až tak strašne negatívne vyslovene o politických témach a o kontroverzných témach a tak ďalej. Veď my do nich ideme. Ja som kompetentná rozprávať za dokumentárnu tvorbu. Ja neviem, zrušila sa palba, máme reportérov a tak ďalej. Mám pocit, že robíme naozaj, čo môžeme. Ako náhle my obsahovo musíme, či už v publicistike alebo v dokumentárnej tvorbe, sanovať také témy, ako sú zdravotne, telesne postihnutí, handicapovaní, národnostné menšiny a tak ďalej a tak ďalej. Tak toto všetko vykrývať, ono to chce dosť veľký manevrovací priestor. Ja si viem predstaviť úžasnú reláciu pre seniorov, ale musím mať finančné prostriedky, aby som mohla vycestovať, aby som to mohla robiť náročnejšie. Ako náhle ja vidím to, čo nám chodí do súbehu námetov. Nám nechodia do súbehu námetov úplne lacné formáty. Tie požiadavky z externého prostredia na koprodukciu, oni nie sú nastavené tak, že sú to nízkorozpočtové dokumentárne filmy.
tie požiadavky sú dosť veľké. A my keď si vypriemerujeme to, aké finančné prostriedky máme na realizáciu jedného dokumentu, tak je to ďaleko viac. A my medzi týmto lavírujeme. Ak sme my odkazaní na to a nestaviame RTVS do pozície chudákov, ja si myslím, že z toho mála je to niečo, čo sme dokázali, ale sme v pozícii, kedy si zbierame série dokumentov, série prírodopisných dokumentov s tým, že zadáme, že potrebujeme 26-minútové, 52-minútové formáty a sme odkazaní na to, že ak sa v jednom roku robia 2-3, v ďalšom roku ďalšie 2-3, tak nám takto postupne vznikajú cykly na rôzne témy, aby sme si mohli dovoliť tematické vysielanie, aby sme mohli divákovi ponúknuť to, aby sa u neho vytvoril nejaký návyk, aby sme mu nemuseli púšťať dokumentárne filmy, ktoré nie sú tematicky zladené. Aby sme mu vedeli povedať, že teraz to bude o histórii a máme tu sériu dokumentov o histórii, sériu dokumentov o ďalších a ďalších témach. Takže možno vy máte pocit, že to není dobré. Nie. Odmietam to. Odmietam to, Robert. Nikto nerobil ten výskum. Samozrejme, nikde to nie je napísané. Čo ľuďom vadí na slovenskej spoločnosti? Neviem, kto to niekedy robil, možno to povedalo 10 významných osobností. Ale viem, že jeden z najväčších problémov slovenskej spoločnosti je slovenská justícia napríklad. To sú veci, ktoré podľa mňa má riešiť Slovenská televízia, alebo má to riešiť tak, že to má víziu, že to má vlastne nejaký fokus. Podľa mňa to nerobí. Toto by som prepojila a chcela by som reagovať možno na pána Šmátláka, pretože viem, že veľmi často prichádzame k tomuto návrhu nejakého prieskumu verejnej mienky aj pri iných diskusiách a prieskumu diváka. A otázne je, že naozaj za tie veľké peniaze, ktoré stojí ten prieskum verejnej mienky, či ešte dneska, akú by napríklad mal úžitok presne pre toto, že konzultovala som túto otázku so sociologičkou pani Ďarfašovou, ktorá robila zatiaľ posledný výskum diváka a ktorá sama zhodnotila, že by už ho znovu nerobila touto formou, pretože takýto celoplošný prieskum nemá v podstate výpovednú hodnotu tak či tak pre to malé médium a pre tú ako keby cieľovú skupinu, pre ktorú to robí tá televízia, dajme tomu, že keby teraz vyšiel prieskum verejnej mienky, že väčšina divákov na Slovensku chce pozerať hokej, dajme tomu, tak jednoducho verejnoprávna televízia sa tomu nemôže prispôsobiť a to im ponúka. Ale však im ho ponúka, ten hokej. Áno, ale Jamše, keby chcela len, dajme tomu, čo, to znamená, že tá televízia ako keby musí mať koncept. Ja som nehovoril o ščítaní ľudu, to znamená, že o oslovení všetkých 5 miliónov obyvateľov. Ja by som tú metodológiu a metodiku toho prieskumu a konkrétne nástroje a zacielenie ponechal na odborníkov, ja nie som sociológ. Len si myslím, že nám to chýba. Len si myslím, že pre obhajobu pozície tej televízie a jej nároku na verejné peniaze a pomenovania toho, čo má byť jej obsahom, by to možno bolo dobré. A teraz nehovorím, vôbec to nemá vyznieť, že to má vyústiť do prispôsobovania sa tej televízie väčšinovému vkusu. Ani si nemyslím, že by z toho nejaký väčšinový vkus vyšiel. Ani si nemyslím, že by z toho vzýšlo iba to, že má byť jeden televízia, iba jeden programový okruh, ktorý má vysielať len hokej a šachy. Si nemyslím, že by nám z toho vyšlo. Ja len hovorím, to, čo si myslím, je to, že nevieme, čo od nej chceme. Momentálne je tu špecifická vzorka verejnosti, ktorá od nej chce niečo. Tá televízia niečo tejto špecifickej vzorke tej verejnosti asi dáva a niečo jej nedáva. Je to úplne normálne, že niekomu niečo dáva, niekomu niečo nedáva. To, čo si myslím, že, a teraz prejdem, ak môžem ešte dve vety, prejdem od toho levelu toho veľkého nejakého záberu na celú spoločnosť k tomu, k tej komunikácii a kooperácii RTVS a nazvime to producentsko-tvorivého nezávislého prostredia, tak si myslím, že
tá televízia prirodzene je a aj bude v inej pozícii, než je audiovizuálny fond, hoci obidve sú verejnoprávne inštitúcie, obidve narábajú s verejnými zdrojmi, audiovizuálny fond je grantová inštitúcia a televízia je koproducent alebo objednávateľ tých obsahov, ktorý zodpovedá za ich odvysielanie, zodpovedá za ich distribúciu a preto prirodzene vstupuje aj do obsahovej spolupráce, aj do finančnej spolupráce. Tam tá pozícia bude vždy iná, než je pozícia fondu. Ale to neznamená, že by si tá televízia, že by nemala vysielať jednoznačný signál, alebo že by nemala sa pokúšať v komunikácii s touto verejnosťou o niečo ako pomenovanie pravidel hry. Neviem, že či nad tým uvažujete, či nakoľko je to... Nemusí to byť formalizované do nejakého kódexu spolupráce, ale aspoň v pravidelnej komunikácii, aby tá druhá strana, teda to tvorivé producentské prostredie, vedelo, čo od neho televízia očakáva, za akých finančných podmienok a za akých kreatívnych obsahových požiadaviek je to ochotná do toho vstúpiť a akým spôsobom prebieha potom proces selekcie konkrétnych projektov. Aby to producentské prostredie vedelo, malo v tej televízii otvoreného a transparentného partnera a vedelo sa tomu, nechcem povedať, že prispôsobiť, ale vedelo svoju ponuku potom správne nasmerovať. Ano, ja len doplním, určite snažíme sa nastaviť tieto pravidlá a sedí tu vedľa mňa aj Silvia Barčíková, ktorá je vlastne administrátorkou Centrálneho registra námetov. Snažíme sa skutočne nastaviť systém tak, čo ma môže Silvia ako doplniť, aby každý námet, ktorý príde do prostredia RTVS, aby bol zaregistrovaný a nastavili sme podobný registračný systém ako v audiovizuálnom fonde, no čiastočne teda podobný, samozrejme prispôsobený na televízne prostredie, ale tak ako aj Mirka Tomaníková spomínala, každý projekt prejde hodnotením príslušnej dramaturgii, potom na základe odporúčania dramaturgov je postúpený na dramaturgickú radu, kde sa informuje o všetkých projektoch. Dramaturgovia, jednotliví hlavní dramaturgovia informujú o projektoch, ktoré odporúčajú, ktorým dali tzv. Zelenú, ale informujú aj o projektoch, ktoré zamietli. Aj povedia dôvody, pre ktoré ich zamietli. A na dramaturgickej rade sa vyjadruje vysielanie k tomu, teda dramaturgia vysielania jednotky, dramaturgia vysielania dvojky, či sa nám ten daný projekt hodí do programového konceptu, ktorý máme nastavený, máme postavenú typovú štruktúru, titulový plán, následne zostavujeme v danom roku sezónne štruktúry, sviatočné štruktúry, čiže podľa toho, aký projekt, kde sa nám naozaj ako hodí do toho vysielania, vieme si to podľa zdôvodnenia dramaturgie aj predstaviť a následne potom buď pozývame na prezentáciu tvorcov, teda predkladateľov projektov, aby bližšie ešte objasnili projekt a podobne, ako ste spomínali, ako prebieha ten proces v Českej televízii, tak aj u nás je konečná inštancia programová rada za účasti najvyššieho vedenia televízie, ktorá rozhodne o spustení toho projektu, už o jeho realizácii. Takže doplniť ma môže Siska, neviem, ak som niečo vynechala. Bohužiaľ, prepáčte, pani Gajdošiková, nerada vás ruším, ale musíme už, napriek tomu, že viem, že je tu kopu ďalších reakcií, ktoré dobre by nasledovali, musíme v tejto chvíli skončiť, pretože je tu ďalší program a slúbili sme skončiť o 6. a už je dávno 6 hodín preč. Chcela som len zabodkovať, že skutočne snažíme sa ten systém tých pravidiel nastaviť. A myslím, že môžu potvrdiť koprodukcenti, že je to ďaleko transparentnejšie, ako to bolo v predchádzajúcich obdobiach. Ďakujem pekne všetkým diskutujúcim. Dúfam, že nikto to nebral ako práve nejaké príliš negatívne, pretože diskusia je o tom, že nie, že sa budeme chváliť, ale že sa pýtajú tí ľudia na to, čo im je nejasné. Viem, že je tu kopu ďalších reakcií a otázok, takže dúfam, že pokiaľ môžu ešte aspoň chvíľu zostať diskutujúci na nejaké osobné otázky, tak to bude určite prínosné tuto vedľa na terase alebo v bare. Ďakujeme Audiovizuálnemu fondu za podporu tejto diskusie a teším sa na vás všetkých a dúfam, že ďalších pri ďalšej téme.